Koľko zarába taká eskortka? Tak to sa pýtaš tej pravej. Možno by som to skúsila. Keby som sa dala trochu dokopy... A ako sa chceš dať dokopy, pre Boha? Z toho, čo zarobím na upratovaní, investujem do seba. Kadernička, kozmetička. Dám sa na pekno. No ja ti neviem, Bridget. To som až taká škaredá. Nie, len neviem, či máš vhodnú povahu na eskort. Idem. Zdravím. Ty to upratuješ? Nie. Tak kto? Moja zlata, ty čo sa mi pleteš do kapusty? Ja tu upratujem. No, to som ja ale nevedela. No práve ti to teda hovorím. Ale díky, že si to za mňa potiahla. No moment. Mali by ste mi to teda aspoň zaplatiť. Jediné, čo môžem pre teba urobiť, je to, že si v bare na môj účet dáš jednu kávu. Čau.